V piatok a v sobotu vyšli opäť po roku do ulíc dobrovoľníci z Únie nevidiacich a slabozrakých Slovenska na akciu dobrovoľnej zbierky Biela pastelka. Tento rok sa konal už jej 14. ročník. V Žarnovici na tradičnom mieste na námestí v piatok od rána vyberali dobrovoľníci. Keďže pred obedom prestalo prijať počasie, príjmy do pokladničky sa značne znížili. Už darí sa nám, do 10. sa nám darilo. Teraz už nie, voľako nám to zhora neprajú a ľudia už potom samozrejme utekajú, lebo prší. A každý sa už len poberie šikovne preč. No ale za to sa pristavia ľudia, tí jedni a tí istí, čo chodia každý rok, tak to sú také stalice, ktoré nám prispejú každý rok. Že už vieme, že ten už dneska bol, ten ešte nebol, ten nám už zomrel. A takto pospomíname aj na týchto, čo v predošlých rokoch nás podporili, teraz nás už nemôžu. Ambasádorom zbierky je tento rok hokejový reprezentant Michal Hanzuš, ktorý sa stal tvárou celej kampane, ale v Bratislave bol inštalovaný aj pukomat s pukmi podpísanými práve Michalom, či dražba hokejových predmetov s originálnymi podpismi. Celý výťažok z týchto aktivít, ako aj zo samotnej zbierky, má už teraz svojich adresátov. Finančné prostriedky, ktoré získame pre zbierku Biela pastelka, sú určené na dofinancovanie sociálnych služieb, sociálneho poradenstva a sociálnej rehabilitácie pre nevidiacich a slabozrakých ľudí. Je to napríklad výučba Braillovho písma, chôdza s bielou palicou, takisto práca s kompenzačnými pomôckami alebo s technicky náročnejšími pomôckami ako odzvučený počítač. V minulom roku sa podarilo v Žarnovici vyzbierať vyše 400 eur a na celom Slovensku 108 tisíc eur. Za celé 14-ročné obdobie existencie Bielej pastelky je to už vyše 1 milióna. Ak by ste sa však rozhodli podporiť nevidiacich v Žarnovici ešte aj v sobotu, pokladničku už na námestí nenájdete. V Žarnovici prebehla zbierka len jeden deň. Zajtra nebudeme, nakoľko pre jeden pár je to veľmi veľa. 2 dni za sebou stať tu. Takže my sme si to vymedzili na ten jeden deň. Zbierka samozrejme na Slovensku trvá až do konca roka. Rodičia môžu ešte po deťoch poslať príspevok v pondelok do školy, kde je ešte pokladnička, prípadne kedykoľvek SMS-kou do konca roka prispieť 2 eurami na číslo 820.